Mne sa veľmi páčila tá konferencia. Naozaj ten úvod bol úplne taký motivačný, Áno, áno. výborný. Ako povedzte pár slov k tej inklúzii, pán profesor. No najprv fakt si treba uvedomiť ten základ, že v čom je inklúzia. Ja to veľmi jednoducho poviem. Integrácia znamenala, že vlastne dieťa sa muselo prispôsobiť škole. Napríklad vozičkár musel ísť do školy, ale nemal príchod, nemal bezbariérový prechod, ale musel sa prispôsobiť a chodil nejak do tej školy. Kdežto inklúzia je opak, že tá škola sa musí prispôsobiť potrebám toho dieťaťa. To znamená, škola musí vybudovať ten bezbariérový prechod, ale aj v iných veciach samozrejme. Napríklad najťažšie a najzložitejšie je to na hranici mentálneho zaostávania, že tá škola musí vytvoriť podmienky na to, aby to dieťa tam mohlo prosperovať, aby bolo šťastné a tak ďalej. To isté platí aj teda u postihnutých telesne, zmyslov a tak ďalej. No vy ste zastancom tých multidisciplinárnych tímov, tých odborných tímov v školách, tak je to vaša myšlienka, povedzte niečo k tomu. No, nedá sa toto robiť samozrejme bez odborníkov. Tam treba skutočne neuveriteľnú spoluprácu, delenie práce, ale aj vysokú odbornosť, profesionalitu. Čiže keď zoberieme samozrejme okrem učiteľ bežne v škole, vychovávateľ v družine alebo v klube a potom tam musí byť špeciálny pedagog rozhodne, sem tam logoped, psychológ školský, sociálny pedagog sme skúšali tiež, asistenti teda dvojakého druhu aj pre vychovateľov do klubov, aj pre vyučovací proces. A toto všetko by mal riadiť niektorý nejaký človek v tej škole, ktorý je, nazvime to, vedúci toho inkluzívneho tímu. Samozrejme, oni si môžu prizývať, ešte napríklad máme prípad, že na detskú psychiatriu museli ísť, alebo volajú policajtov a tak ďalej, ale ten základný tím je takýto, ako som povedal. Problém je v tom, že aká je veľká škola. Nasadzujú sa kritéria, že na koľký počet pri deťoch, ktoré sú diagnostikované alebo určené ako sociálne znevýhodnené, že koľko treba tých odborníkov. Na málo triedke napríklad nemôžu byť všetci samozrejme, ale pri určitom počte napríklad 700 žiakov, základná škola plne organizovaná, už by mohla mať všetkých týchto odborníkov. Samozrejme, že závisí to aj od toho, že aký je, sú peniaze, kto to platí a aký je na trhu, či sú títo odborníci. Lebo sa stretávame s tým, že darmo my povieme, kde si, ja poviem v nálepkove, že potrebujú špeciálneho pedagoga, ale on na trhu nie je takého človeka. Nemáme dostatočný počet vzdelaných ľudí. Multidisciplinárny tím v tej škole je strašne dôležitý a takisto na tom vyučovaní treba aj tých asistentov, aj špeciálnych pedagogov, aby sa zúčastňovali teda toho vyučovacieho procesu. Ale ja hovorím, a čo s deťmi popoludní? Pretože tie deti, ktoré sú začlenené do vyučovania, jednoducho nemajú vstup do toho školského klubu. Čiže môj návrh je, aby sme mali aj tzv. Pomocných vychovávateľov, respektíve nie tak vysoko kvalifikovaných v pedagogickej oblasti ľudí, ale ktorí by pomáhali tým učiteľom v popoludní v tých školských kluboch, ale mohli by byť využiteľní aj na vyučovaní. Čo si myslíte o takej pozícii? No my sme v tej prvej projektovej úlohe skúšali celodenný výchovný systém. Tam sme vybrali skutočne zase okolo 100 škôl, kde tie deti museli, boli v škole do pol piatej, do piatej skoro. Lebo tá logika je jednoduchá. On keď sa vráti na obed domov, to dieťa, najmä romské deti zo znevinného prostredia, z tých chatrčí, tak vlastne upadá do toho prostredia, kde bolo, tam sa už nič nenaučí, ani nenapíše úlohy, ani sa nenaje poriadne. Čiže my sme tam zabezpečovali, že to decko si písalo domáce úlohy v škole, stravovalo sa a domov išlo bez tašky. Mm-hmm. Zažilo tam zaujímavé činnosti, mohol si aj oddychnúť a tak ďalej. Čiže totálne v tom prostredí pôsobiť, aby sa maximálne rozvíjal. No a to sa nedá urobiť z jednou vychovateľkou, samozrejme. Musí tam byť ten odborný tím, ale plus teraz naviac ten pomocný personál, nazvime aj pomocný vychovateľ, alebo asistent učiteľa a tak ďalej, aby boli k dispozícii. Lebo tam treba, aby tie deti komunikovali napríklad tí vychovateľi a odborný tím aj s miestnou komunitou, čo sú komunitné strediska, aby komunikovali s odborníkmi v oblasti sociálnej práce, ktorí zachytávajú rodičov a deti s políciou, možno s lekármi a tak ďalej. Volá sa to integrovaný poradenský systém v tomto zmysle. A ten vychovateľ tam má obrovskú úlohu aj v tom, že on pomáha tomu, dajme tomu učiteľovi na jednej strane, na druhej sú tam zaujímavé útvary, pri ktorých tiež asistuje. A čo sa nám stáva, že keď to decko je najmä na druhom stupni neposlušné a zákon dovoluje, čo s ním urobiť, musíme ho vybrať z kolektív, musí ísť do vlastnej miestnosti a má tam dozor. A teraz si zoberte, že máte troch, štyroch takýchto, ktorí robia, kto tam bude s nimi. Takže tá pomocná vychovateľka, mimo iných vecí, by mohla aj túto funkciu plniť. A ďakujem. Mnoho ďalších. Ďakujem veľmi pekne, teším ma vašu podporu. Ďakujem.